Cez Areon som sa dostal ku zákazníkovi na Husqvarnu ako vodič VZV. Pracujem pri počítači so skenerom. Pracuji ako štaplerfárer, to znamená řidič vysokozdvižného vozíku. Výroba vlastne, nebo kompletovanie bicyklov. Víš, ja nechcem hovoriť, lebo to je úplne ľahká robota. Keď ja poviem, že ľahká, to je ľahká. Šrobovanie, zakladanie krytiek, lepenie nálepiek. Balíme pre zákazníkov tovar. A behom toho obdobia mi bola ponúknutá pozícia koordinátora. Mám koordinátorov, ktorí niekedy prišli ako zamestnanec. To znamená, každý jeden z vás, ktorý príde k nám, má možnosť postupu. Som na zaučení na niekoľk druhú pozic z dôvodu toho, že mňa chcel posunúť na tým lídera nebo supervisora. Miesto pre šikovných, rozumných a poctivých ľudí je aj u nás v internej štruktúre stále. A hlavne nech proste ľudia idú do toho. Tak keď chce človek zarobiť, tak si myslím, že treba sa postaviť a zobrať a ísť, nelen rozprávať, vyskúšať.